Basketbal mu prirástol k srdcu v útlom veku, ešte keď ani sám netušil, že ho bude sprevádzať aj jeho profesionálnym životom. Pavel Lošonský začínal s týmto športom na domácej pezinskej palubovke. Ja už neviem basketbal strašne dlho, od 7 rokov, čiže ja som vlastne vyrastal za pezinskej éry od prípravky až mladých žiakov po kadeto juniorov, ako to som strávil vždy v Pezinku a mám veľmi pekné spomienky, ako v tejto hale si pamätám ešte, kde som sedával, keď som chodil pozerať na Andreja Lukianca, Ristanoviča. Je škoda, že to tak upadlo, ale vtedy bola tá pyramída veľmi dobre správená, bolo strašne veľa mustiev. Zlatá éra basketbalu sa v Pezinku síce skončila, ale kariéra mladého, nádejného športovca ani zďaleka nie. Osud ho zavial až za oceán a dostal možnosť vyskúšať si basketbal na americký univerzitný spôsob. Amerika to je úplne iný basketbal ako na univerzite. 2 roky som bol na junior college, čo vlastne dvojročná škola, to bolo podľa mňa slabší level, ale potom keď som prestúpil do prvodivíznej školy na Irvine, tak tam sme hrali proti školám, odkiaľ sa chodí do NBA a to už tá kvalita tam, každá jedna pozícia na nej záleží a tam o každú loptu je veľký súboj a to už je úplne iný štýl basketbalu. Každá skúsenosť so sebou prináša rôzne zážitky. Basketbal v Amerike bol iný aj po tréningovej stránke. Nároky na kondíciu a fyzickú záťaž boli za veľkou mlákou taktiež na tvrdšej úrovni. To bolo pre Pezinčana dobrým štartérom do sveta profesionálneho basketbalu. Nasledoval rok strávený na Slovensku v drese Spišskej Novej Vsi a potom prišlo na rad opäť zahraničie. Zakotvil som v anglickom klube Leicester Riders. Hneď sme sa tam zišli akože dobrý kolektív, dobrá partia chalani, ktorí chceli vyhrávať, ako neboli sme sebecký tím, ako všetci sa obetovali predtým a už ako od zápasu k zápasu sme sa zlepšovali a v podstate prvý úspech prišiel, keď sme vyhrali britský pohár, čo sme porazili Newcastle, čo bol taký najväčší rival. S prvými víťazstvami začali vyhraté zápasy pribúdať, čo celý tým s pezinskou posilou ešte viac zocelilo. Pavel mal onedlho možnosť tešiť sa so svojimi spoluhráčmi z víťazstva v britskej lige. Mne sa to určite páčilo viac než Slovenská liga, bolo to, ako pre mňa to bolo rýchlejšie, možno trošku agresívnejšie, hlavne náš tréner bol, všetko zakladal na obrane a vlastne museli sme byť v najlepšej kondičke z celej ligy a my sme vlastne veľa zápasov otačali vo štvrtine, keď už super s nami nestial behať. V súčasnosti zavítal mladý basketbalista opäť domov. Vo forme sa udržuje vlastným tréningovým úsilím. Basketbal je aj naďalej to, čo ho baví a čomu sa chce profesionálne venovať. Je mi jedno, že do akej krajiny, alebo chcel by som byť určite vždy vo víťaznej situácii, že nechcem ísť do klubu, ktorý sa trápi na dne ligy. Chcem niekde hrať basketbal, kde ma to bude baviť, kde budem šťastný a uvidím, ako to pôjde ďalej. Uvidíme, aké palubovky stihne ešte tento Pezinčan prebrazdiť počas svojej basketbalovej kariéry. Veríme, že spolu s ďalšími basketbalovými talentmi, ktorých korene siahajú práve do Pezinka, pozbierajú čo najviac úspechov.